Aplikáciu Todo nájdete vo svojom aplikačnom obchode. Tu je ukážka teda Todo aplikácie na platforme iOS. Vidíte, že ten pohľad vyzerá takmer totožne ako aplikácia Todo na webe. To znamená, jednoduchým spôsobom si môžeme jednotlivé úlohy pridávať, či už do pohľadu môj deň, dôležité. Ale taktiež vidíte jednotlivé úlohy, ktoré vám priputovali z pleneru, to znamená z projektov, a takýmto spôsobom ich potom odošlete ako ukončené. Stav týchto úloh, opäť ukončená, sa potom presúva do ďalších systémov, aby teda vlastník daného plánu v aplikácii Planner videl, že ste danú úlohu splnili. Giving shape to ideas. Konica Minolta.